Toto vyzerá inak na netu. Čo ma oklamali? No aspoň to vyzerá cool. K čomu toto je? Čo je toto? Wow! Čo to je? Čo to je? Asi do toho musím skočiť. Tak, idem na to. Ej, Samo, objav si tvoje obľúbený pizzu. Komu sa toto smysl? Po tých udalostiach s dračím mužom a s tým animálnym svetom sa všetko uklonilo. Ale furt som vedel, že problémy neodišli. Tak, ja mám to video dokončené. Ja idem. Počkaj. Dosť chcel. Vstávaj! Kto si a čo do mňa chceš? Ak ti ukážem, kto som, budeš si myslieť, že som niekto iný. Ale ja neviem podľa hlasu, kto si, takže mi budeš musieť ukázať, kto si. Oh, to sú len tí animovaní. Ja nie som animovaný Samuel. Ja som tvoj klon. To ako z Klonových vojen, či čo? Oproti klonových vojen sme my silnejší a rýchlejší, než sa zdá. Počkať, my? Je veľa, čo toho nevieš samo. Si len úbohý originál. Slabota oproti mne. A preto by si mal umrieť. Len si nájsť svoju mačetu. Čo vlastne plánuješ, nejakú revolúciu? Čo je ťa do toho? Nemá ťa to zaujímať. Užij si svoj úbohý život, kým môžeš. Subjekt bomba zlyhal. Ukázalo sa, že jeho sila je príliš silná, aby sme ho ovládli. Preto začneme s ničím ľahším. Subjekt GPH, Game Pro Challenger. Váš najmocnejší klon zlyháva. Čože? Ukáž mi to hneď. To sa mi snad sníva. Dobre, musím sa odtiaľ dostať. Ale ako? Máš zbraň. Dobre, poď ja. Super. Dobre. Som voľný. Teraz kam som mal ísť? Môžeš spraviť portál do môjho sveta, alebo... Oh, ty si klon, alebo môj brat reálny? Našiel som terovca, okamžite zničiť. Tak si ho klon dobre vypadnúť treba. Je. Do frasa! To bude problém.
Počkať. Som zase Lego. Dobrá, som, že som v bezpečí. Ty? Ale nie, teraz som vážne mŕtvy. Kam zmizol? A čo to vlastne bolo? Počkať, som sa vrátil v čase? Dobre, som v bezpečí. Dobre, teraz zistiť, kde som. Dobre, čo to je? Nemusíte sa ma bať. Som váš dočasný asistent. Dobre, tak v akej dimenzii som? Nie ste v žiadnom vesmíre. Táto miestnosť je mimo všetkých vesmírov. Aha. A čo sú tieto kryštály? Kryštály mnoho vesmíru reprezentujú 4 elektrické schopnosti. Modrá je hrdinstvo, zelená je Matrix, žltá je zlo a červená je hnev a pomsta. Aha. A čo je tu na tomto monitore? To ste ešte nemali vidieť, pane. A prečo? Čo ten monitor ukazuje? Monitory ukazujú každý mnoho vesmír a ich minulosť, prítomnosť a budúcnosť. A v každom vesmíre sa môj brat umre tragickou smrťou. Je mi to ľúto. Tak, samo, čo hovoríš na moju mačetu? Zabil som s ňou veľa obetí, kým som zjedol ich. Kam zmizol? Nemohol ísť len tak, musel sa niečo stať, možno, ja neviem. Takže takto to je. Takže môj tatko sa ma snaží nájsť. Najprv sa pohrám s mojím originálom a potom s mojím ocinom. Necítim sa dobre. Vôbec nie. Skenujem príčinu infekcií. Vaše hodinky vás pomaly menia na normálneho človeka. Keď to bolelo, určite to nebude dobré. Podľa farby svetla na vašich hodiniek môžem povedať, že váš klon hacknul vaše hodinky. Takže môj klon, bude hrozba určite. Nie ste dostatočne silní na to, aby ste ho porazili. No ale ako môžem poraziť niekoho takého silného ako môj klon? Musíte sa naučiť ovládať vašu žltú elektriku. Ste ma von viedli, smrteľníci. V tvojom sne ťa pustíme von, dračí bojovník. Ty sa opovážuješ hovoriť moje meno. A čo mi urobíš? Ty si to za čo? Ja som tu kvôli tomu, že som ukradol kameň nekonečnú a som chcel ovládnuť celý svet. A ty si to za čo? Ja som to za to, že som skoro zničil druhý vesmír. Ale keď sa to odtiaľto dostanem, tak nájdem toho chlapca a sa pomstím. To sa tak ľahko nedostaneš. A ty si kto zas? Ja som Stormtrooper, ktorý neposlúchol Darka Vadera, utiekol z Death Staru, zabil Darth Vadera a som chcel zničiť celý vesmír. Skúšal som sa od toho dostať, a tie sa ma dostali a spravili tento troll. Tie dvere sa nedajú otvoriť. Počkajte. Počujete to aj vy? Radši bojovník, budem potrebovať od vás pomoc. Ty si ale dovolíš. Najprv ma sem zavreš a teraz chceš odo mňa pomoc? Ako veľmi dokáže byť drzý k nesmrti. Prečo si ma pustil? Ja nie som ten, koho hľadáš, ale ti môžem pomôcť ho nájsť, keď mi ty pomôžeš. Budem potrebovať aj tvoju pomoc, Ultron. Hej, a čo je so mnou? Si oveľa lepší než na originál. Budeš potrebovať toto. Spoj sa s mojím telom.
poď už. To vôbec nejde. Sústredte sa, treba na to trpezlivosť. No to sa ti hovorí ľahko, keď nemáš na rokách hodinky, ktoré ťa doslova zabijú. Najradšej by som si ich dal dole. Ale keby ste si ich dali dole, aj tak by vás to zabilo. A prečo musím mať ja žltú elektrinu? Nie som ja náhodou hrdina? Zloduchové so žltou elektrinou môžu kradnúť iným ich schopnosti. Takže je šanca, že nie som úplným zloduchom? Je to možné. Zase sa necítim dobre. Pane, ste v poriadku? Áno, ale to nič není. Pane? Pane, cítite sa v pohode? Asi hej, zmenilo sa niečo? No je všetko v pohode? Vaše nohy sa zmenili. No mohlo to byť horšie. Samuel, nevieš, ako ťa veľmi rád vidím. Hej, nechaj si tie keci. Nechceš si zabiť svojho originála? Chcel, ale to, že môj ocino port na mňa poslal klubom ma tak onavuje, že by sa musela zabiť ho sám. No frasa, kde je? Nájdi dobré miesto na moje impérium. Ja nájdem je. Ocino. Musím sa vypazať. Nech som si mlču. Kde si? Musím sa teleportovať. Ako? Mám. Nemám ťa. Ale možno ťa už budem mať. A mám ťa! U všetkých klónov. Tu sú uložené všetky klónovia. Musím to povedať ostatným. Tak to, môžete aspoň dodať. Nemôžete zabať bombe. Ešte nie, darší bojovník. Ja som našiel niečo lepšie. Priprav ostatných. Naša vláda začína. Dobre, posledný krát. A teraz si na rade ty. Zásah. Dobre, som pripravený. Zastavím tú inváziu raz a navždy. Ešte počkajte. Áno, čo ešte treba? Môj stvoriteľ chce preskúmať vášho klona. Pridajte ho sem a my ho preskúmame. Zistíme, odkiaľ Zemo čerpa tú silu. Dobre, pokúsim sa ho získať. Dobre, poďme na to. Svetla, kamera, akcia. Klónovia, zišli sme sa tu, aby sme spravili inváziu na celý mnohovesmír a zastavili vládu nášho stvoriteľa, ktorý nás chcel použiť len na špinavú prácu. Ku našej vláde sa pripojil dračí bojovník, ktorý chce svojim plameňom zničiť celý mnohovesmír. A Ultron, ktorý svojou technológiou nám pomôže pri invázii. Verím, že keď sa spojíme, spôsobíme mnohovesmírny chaos. Ešte niekto chce protestovať? Dobre, môžeme začať s našim plánom.
V prvej fáze dáme energiu do nášho systému. Ultron, môžeš začať. Druhá fáza. Rozdelujte sa a príďte svojich originálov. Nič nás teraz nezastaví. Ako keby som ten portál už videl. Čaute, ako sa máte? Prišiel som zatvoriť túto inváziu a zachrániť celý vesmír pred vesmírnym chaosom. Vítam ťa, Samuel. Prišiel si v správnu chvíľu. Čo ty myslíš? Teraz vidíte, čo sa stane tým, čo sa chcú zopreť. Budú mučení, budú uväznení a budú trpieť za svoje činy a uvidia naše skutočné impérium, našu skutočnú silu, s ktorým zničíme celý mnohovesmír. Nemal by si podceňovať jeho silu. Prečo? Je som obyčajný smrteľník. Na smrteľníka má veľmi veľkú silu. Videl som ho, bojoval som s ním. Neviem, akú silu má, no je veľkou hrozbou. A ja som jeho klon, som dvakrát silnejší než on. Čo sa to deje? Zase, že si podcenil jeho schopnosti. Chyťte ho. Ak sa sám Ultron nedokáže zabiť, urobím to sám. Ah! Jau! Myslel som, že si silnejší.
je koniec. Áno je. No ešte sa uvidíme. Je preč. Už len nás môjho klona a som hotový. Povedal som ti, že klonovia sú lepší a to sa nezmení. It's a spider when up the water stop. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun shine and dried all the rain. And it's the spider climb up the spot again. A toto je zas čo? Musíme zrušiť náš plán. Pani, nemôžete zrušiť náš plán, už je skoro dokončený. Nemôžeme. Pozri sa, čo je vonku. Psychopatický klon, ktorý žere mozky len tak pre zábavu. A chlapec, ktorý je veľmi blízko ku svojej finálnej podobe. Počkať, nehovoríte o tom, o kom si myslím, že hovoríte? Na nešťastie áno. Hovorím o ničiteľovi svetov, Supreme Samuel. Preto musíme náš plán zrušiť. Ak sa všetko ukludní, ak Supreme Samuel umre, vtedy budeme pokračovať v našom pláne. Tak tu nestoj a zruš ten plán ihneď. Tak si ma vážne porazil. Už viem, že nezostáva. We will meet again. Don't know when, but we will meet someday. Tak, hotovo. Dorazil som svojho klona a doniesol som ho sem. Spokojný? Haló. Ej! Prepáčte, čo ste hovorili? Hovoril som, že mám hotovo. Dobrá práca. No je mŕtvy? Nie, je kaput, no určite nie mŕtvy. Výborne. Hneď zavolám svojmu stvoriteľovi. Neboj sa, Samo. Tvoju silu použijem dobre.